Piče vyjebanej. Aj. Všetci na mňa vybehli do piče. Ja som si sám jak kokot. Na dečko, oni sa vyjebali na mňa. Jebo. Áno. Zoberi si tú pičovinu. Však chcem, ale mi tu zavádzajú, tie kurby. Čo mám teraz robiť s 8 HPčkami? Hej, čo? Sa môžem tak pojebať. Koko. Tie FPS-ka zase dropu, ja to už nerozumiem, ja tam pičila. Rapavý kokot. Vidíš, to je USBčko. Legendárne. On sa to dá hrať aj tak, ale do piče jebe ma to. Mal by hlava, čo si jebnutý? Však aj bola, ty kokot. Ale čo trvalo? Prepáč, aj HPčko máš svoj. Zoberi si tú pičovinu. Však chcem, ale mi tu zavádzajú, tie kurby. Naďal to, pôjdeš do cesta. Viem, bola, ty ma viac nervózne, že mi... Jak mi radíš? Ty debil. To je celá moja pointa. Jebnutý kokot. Tento nech jebe na to. Bo dostane na piču doraz. Ten granát má na čo, aby sa ho díval? Do piče! Máš šťastie. Debil jebnutý. Som sa aspoň žiadne pesa. A nikto nejde so mnou, ma tu necháte umrieť? Nezjab mi do ucha, ty čúrák. To kde je, odkiaľ? Tam je. Poďte asi okno. Ne, aj. Aj. Všetci na mňa vybehli do piče. Ja som si sám jak kokot. Na dečko. Oni sa vyjebali na mňa. Ty sa vyjebal na nich, oni majú dobré, neseka to tam. Jebo. Áno. Zachyli mi tu. Čo mám teraz robiť s 8 HPčkami? Hej, čo? Sa môžem tak pojebať. Koko. Zober gráda, edícia podľa mňa. Čom on išiel sám na short? Kokot sprostý. Nechal mu pomôcť s 8 HPčkami. No však ja som záchrankár. Teba odber záchranka za chvíľku. Ne. Aký je hlavný. Ne, drž piču, dáme. Jak nič. Ja som piči, úplne. Na kokot, lebo nedáš pozor, jak jednutý. Doraz som vyhral predtým, ale... Veš? Jebový. Však tak je... Dobre, nepičuj. Máááá! Kokot. Neverím, že sme vyhrali. Dobre, čet, momentík. Ja to jebem! Najdeš. Do piče! Ja to jebem, Krista! Je si taký jednotku? Ne, bo ja som jeblý. Tak na piču, chceš? Díko. Ja sa snažím dávať iba na piču fleše, vieš. Bez toho by to nebola sranda. Ty kurva mačacia. Tak tam je... No dal. Kde je ten posledný? Teraz reloaduj do piče! Ja to jebem boha, mačka skurvená, vyjebaná. Do piče! Ale som krivý kokot. Ale... Nešiel. Dvaja tam sú, tu short. Nesprejuj, keď nevieš sprejovať. Ja vole tú myšku rozpučím, ty kokot. Za všetko môže tá myška skurvená. Aj za to, že som kokot. Teraz zostanem na piču. Měl si skrčený. Aj tak môžem dostať na piču, keď som skrčený. Vidí hore, na tú bednu, naľavo, hore, to je auto. Jebem ja na to, jebem vám ja na celé bedne. Tak ty si kokot. Ja, takže ja som kokot. Teraz sa dívaj, kto sa je na piču, lebo počujem dupať.
Влад, куда ты идешь, столько сказал? Sorry. Musel len všimol do piče, už som stihne tá bomba jebnúť. No tak asi ne. Keď si jebnú tak ti USBčko nepomôže. Už dala bombu. No, to som hovoril. Kurva! No, rozvetný to som do piče. Nevadí, však mám druhú myšku, nie? Čurka. A neviem. Toto nejde. Sniff counter 1. Keho? Janka sa pridala. Môže byť. Bola. Jak? Normálne vyšiel a jebol ti hlavu. Ale jak? Normálne ja Však tam ani nedojdím. Dobre. Nazval by som to, že veľmi dobrý smoke. Áno. Jeba. Piče vyjebanej. Teraz sa divaj. Jak to dojebeš? Iba vybehneš tam do tých dverí a dostaneš. Ty si strašne neprajný čurák, vieš o tom. Ja viem. A to takto baví. Moc vysoko mieríš. Moc vysoko mieríš, predpovedala Jolanda. No, asi tak. Tu mám doraz po jeden kokot. A, jeden ti hlavu. Dvaja kokoti! Tak nebal to hlava. Prepáč, pojebal som sa, nebal to hlava. A nikto. Jeba. Prečo vždy tam, kde idem, nikoho není? Nevieš, či tá situácia. Jebal to pes do piče už aj s nima. Problém je už na Ačko. Jozef, ahoj. A to sa napíšu. Tak nie. Ale tečko, ale ja s ním asi krivý. Aha, jeden na jedného. Dobre, idem do piče! Ale nestíha. Stačí, aby ma nezabil. Jednu sekundu! Do piče! Chod do piče! Tak je on jebnutý. Uhni! To ten holí. Jebulý. No, jednou som ujebal. A som sám na to, takže môžem ísť tak, vieš, že do piče. To nedám. Koľko som? 74 som udal, keď som troška ubral tí kokoti. Do piče. Pampeliška. Odkiaľ je hruška kvet? Ty si aký kokot, ty si normálne... Rúžeka. Si bola hruška. Rúžeka. Ty si majster botany, ty kokot. Do piče. A s kôšom vyjebaný vašim. Do robotky alebo ako? Piču. Ale pekne si to dal. Môžem povedať. Tam bol v okne jeden. To je náš. Všetko. To si mohol, ale to čo robíš? No, šťastie máte. Traja? Piču zvyjebaný. Ty si proste iba obrkokot. Ďakujem. No pekne. Keby nie sú nahitovaní, tak si myslím, že piči si. Aj jeden tam bol ešte, nie? Čo? Ty sa zde, áno. Zo spodu ti pôjde sprava. Neviem, odkiaľ to bolo presne, no. Zo spodu sprava. Kokot vyjebaný. Jak nakúkol, jak čurák a vrátil náspäť. Do piče. Pičoviny, lebo... A že on nevedel prejsť cez mňa. Široké ramena mám totižto. Máte skautku, Zuzka? Si jebnutý alebo letný. Koľkož aký si koľko prešiel a sa otočil do piče. Ja som nevšimol si kokot. Tu si zoberte Avenko. Čo ti jebe? To je kokot. Jakú mi najebal.
Sorry guys. A, jeden doskočil. Druhý doskočil. Asi ťa aj videli, mám taký pocit. Asi kokot. Pekne. To môžeš dať. Pičus. Ja by si skôr dal to USP-čko vyjebané. Ja si to došla až potom. To dáš, pekne. Sú tam ešte ďalší. Ráno. Tam je napravo, ty kokot! Do piči, ja som kokotiny pozeral. Hladíš sa na pičoviny. A polom stoješ na piču. Nájdem mu, prísam piču. Najeme mu! Najeme mu! Jeba. On umrel, hej? Ty sám. Ešte na minútu. Pekne. To druhého som nečakal. Ale ubral si ten tvojom úležku. Daj bombu. Ty kokot. Daj si úležku. Čo by v piču? Ja si tam. Ale zatiaľ si iba dva, to by si mohol nejakú vyštokovať. Chrbáciky aj. Obidva sú tu. Nevieš. Obidvaja sú tu. Obidvaja sú tu! Najebal som ho, takže to nie je problém. Tak lebo som ti poradil. Ideme. Jasné, tak čo? To vám pozrieť. Pič. Hraj. Tam je. Pekne si mu vyznanou. Flash. Dobre flashu, ideme. Ideme. Piča vyjedaná. Smradlava, rapala. To čo mu urobilo, ty kokot? Čomu čo? Ten smok bol zo žutou, jak to zuby pojebané. Zužívačiek kofeínových. Jebo ho, dobre, ty chlapec, trebi si, ne? Nebuď kokot. Nebuď kokot!